a ja som mal ešte dvojku. No takže som preto nemohol dovolať. Dobre, všetko. Ďakujem pekne, nenevajte sa, že vás obťažujem. Ako vládim ty? No úplne fajn celkom. No, nie je to také dobré. Stratili ste občiansky? Prosím? Stratili ste občiansky? Neviem. Ja som... Lebo ja občiansky nenosím. Ja mám tu, keď idem na autobus, že mám už vyše 70, no a tento nosím ten, keby sa mi dačo stalo, aby ma mohli odniesť zdravotný preukaz. Ale to som bol náhodou, či neviem kde. Ale aj to sa pamätám, že sme boli u syna, žena vyložila občianku, ja som ju zobral, a som si povedal, dávu na také miesto, aby som nemusel tam, kde vieš, v linke, kde mám doklady, áno, ani keby sa bola prepáť. Môžem tu zrabiť niečo kríť. Ďakujem. Verte to, že miesto. Ďakujem. A idem do savničky. Vypotím sa. Ďakujem, dovidenia.